Dobrý deň, priatelia, vítajte opäť v Dopravnom oku. Takže dnes sa pozrieme na dva problémy. Prvý nám zaslal divák Jozef, týka sa konkrétne Herlianskej ulice, parkovania a zásobovania obchodného centra v tejto lokalite. No a druhý taký večný náš problém, ktorý je na cestách, a to je zipsový systém. Divák Jozef mal potýčku pri parkovaní pred obchodným centrom na Herlianskej ulici, pretože zaparkoval štandardne kolmo k chodníku vedľa taxikárskeho boxu medzi obchodným centrom a bankou. Ako vidíte aj sami, je to bežná prax v tejto lokalite, no háčik bol v tom, že druhé vozidlo vychádzalo na cestu z chodníka a hlavne z priestoru, do ktorého je podľa osadenej zvislej dopravnej značky zákaz vjazdu všetkých vozidiel, a teda ani to inkriminované auto tam nemalo čo hľadať. Keby pod zákazovou dopravnou značkou bola dodatková tabuľa, že neplatí pre zásobovanie, tak je v práve vodič vychádzajúceho vozidla a Jozef by ho svojím parkovaním obmedzil, no taká tabuľa tam nie je a teda divák Jozef bol v práve tam zaparkovať. My sme si s kamerou prešli celé okolie tohto obchodného centra a zistili sme, že jednotlivé obchody majú zásobovací dvor vnútri budovy a vlastne problém v tejto chvíli majú akurát tak trhovníci, pretože väčšina vjazdov do tejto lokality je osadená obmedzovacími stĺpikmi a najbližší príjazd ku kioskom na trhovisku je zo Solivárskej ulice, no aj ten je osadený stĺpikmi a teda tovar treba prenášať ručne. Asi bolo oveľa jednoduchšie spíliť dva stĺpiky z Herlianskej, však je tam aj obrubník skosený a čo na tom, že je tam dopravná značka zakazujúca vjazd, hlavne, že budeme pri svojom čo najbližšie a nedaj Boh sa tam niekto postaví alebo zaparkuje, tak uvidí. Stĺpiky určite neboli spílené s požehnaním úradov, ktoré ich tam navrhli osadiť. Aj keď na ceste nie sú vyznačené parkovacie boxy, no zvislá dopravná značka hovorí jasne za celú situáciu. Odporúčame preto aj kompetentným, aby sa lepšie pozreli do tejto lokality a dopravné značenie upravili tak, aby to pochopil aj ten najjednoduchší človek a zbytočne tam nevznikali konflikty medzi vodičmi. A teraz vyrazíme na cesty a poďme sa pozrieť na zipsovanie. Večná to téma. Učíme sa tolerancii za volantom. Ja viem, že v mnohých lokalitách, najmä v preplnených mestách, už mnohí vodiči urobili značný pokrok, keď nevidia na ceste len seba, no ešte stále je medzi nami dosť veľké množstvo jedincov s klapkami na očiach, ktorí vidia len zadok vozidla pred nimi a sú zúrivo nalepení na jeho zadnom nárazníku, než by prejavili trocha kolegiality a umožnili aj tomu druhému dostať sa do cieľa svojej cesty. Na jedného z nich v bielom pick-upe sme nedávno narazili aj my s kamerou, keď sme vychádzali z Bajkalskej ulice na Prístavný most. Zúrivo bránil svoju polohu v tesnom závese na dodávke pred ním a s výrazom v očiach a nepustím ako malé rozmaznané decko. Aj v tomto je veľký rozdiel medzi amatérmi a profesionálmi za volantom a nechce to nič iné, len trocha pribrzdiť, bliknúť na vodiča, nech sa zaradí a budovať medzi nami kolegiálne prostredie, v ktorom sa hneď lepšie cítime v tejto hektickej dobe. Čo dodať na záver? Nezabúdajte, že Dopravné oko je tu pre vás a teda je tu pre vás aj naša mailová adresa dopravneoko@asaauto.sk.